Ahojte všetci, máme tu ďalšiu časť zo série inštruktážnych videí spoločnosti Autodoc týkajúcich sa výmeny autodielov. Nepremeškajte naše nové zaujímavé videá. Kliknite na tlačidlo odoberať a na ikonu zvončeka. Nové video zverejníme každý týždeň. Pre viac informácií si prečítajte popis pod videom. Pozrite si nižšie uvedený popis, kde nájdete odkazy na náš online obchod, v ktorom si môžete kúpiť všetky potrebné diely. Zaujíma vás tento produkt? Všetky odkazy nájdete v popise. Pomôžte nám zlepšiť sa. Napíšte nám nejaký komentár. Ďakujeme, že ste si pozreli naše inštruktážne video. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na páči sa mi to a zdieľajte ho so svojimi priateľmi. Prajeme vám krásny deň. Sledujte naše stránky na sociálnych sieťach. Sme na Instagrame, Facebooku a Twitteri. Všetky odkazy nájdete v popise.